To, čo sme hľadali teda na sústredení, tak môžem už teraz povedať, keďže sme na konci sústredenia, že to splnilo naše očakávania. Podmienky, čo sa týka hracích ploch, boli naozaj výborné, mohli sme ísť do kvality v tréningovom procese. Takisto, čo sa týka hotela, stravy, teda celkovo ubytovania, tak tam sme našli naozaj podmienky, kde sme nemuseli absolútne riešiť nejaké ťažkosti alebo nejaké starosti. Takže všetci hráči, samozrejme aj realizačný tým, sme sa mohli sústrediť iba na to, prečo sme sem prišli, takže môžeme vysloviť v tomto spokojnosť. Odohrali sme sa 5 zápasov a môžem sa to pristaviť pri tom prvom zápase, ktorý sme odohrali hneď na druhý deň po našom príchode, aj keď trošku to poznačila tá cesta, keďže sme došli okolo polnoci až pol jednej a druhý zápas, teda prvý zápas sme hrali hneď na druhý deň, tak trošku tam nám chýbala energia a potrebovali sme také 2 dni na takú aklimatizáciu, by sa dalo povedať, takže nemalo to ani také parametre, aké by sme predpokladali alebo aké by sme chceli. Ale postupom času už to naberalo tú kvalitu, už samotný zápas s Pogonom Štetín mal vysokú kvalitu, hráči boli naozaj nútení pracovať vo vyššom tempe, ako sme zvyknutí doma, potrebovali rýchlejšie rozmýšľať a pokiaľ sa vyrovnali superovi v týchto atribútoch, tak sme boli v úsekoch hry aj dominantní. Ďalší zápas nám padol v hod, ktorý bol s Příbramou, kde dostali priestor hráči, ktorí nezasiahli do zápasu s Pogonom Štetín a konfrontácia s účastníkom Českej ligy, prvej ligy. Sme zobrali, samozrejme padlo nám to vhod, tak sme išli do tohto zápasu a sme sa snažili hlavne, aby hráči boli vyťažení, čo sa týka zápasov tu na sústredení a tréning, aby sme to samozrejme doplňali, aby sme tú našu kvalitu zvyšovali. Zápas s Steaua Bucureș, našim známym súperom, tam bola možno trošičku motivácia navyše tým, že nás vyradili v minulom ročníku predkolo Ligy majstrov. Takže tu ale musím povedať, že trošku kvalita bola na strane súpera, tých šancí bolo viacej, aj keď zostali nevyužité, ale naši chlapci boli dobre organizovali, boli dobre kompaktní. A hráči, ktorí zasiahli, či už aj tí mladší v týchto zápasoch, tak hlavne čo sa týka taktických vecí, tak je vidieť, že urobili posun. Posledný zápas s NK Mariborom, dá sa povedať, že bol taký najkvalitnejší v mojich očiach. To bol náš najlepší zápas na sústredení tu v Turecku. Takže tá naša gradácia formy pomaličky stúpa, ale potrebujeme ešte pracovať aj na veciach, ktoré potrebujeme zlepšovať a čo sa týka hlavne finalizácie a našich útokov či skrídelných priestorov a byť nebezpečný v pokutovom území, pretože v zakladaní útoku tam, aj keď išli súperi do nejakých pressingových vecí, tak z toho sa nám podarilo výjsť takisto držanie lopty v tej strednej zóne, tak tam to bolo v poriadku, ale tlačí nás trošičku zatiaľ ešte topánka v premieňaní šanci a vytváraní si šanci a byť nebezpečný v pokutovom území, hlavne súpera, tam sa to všetko, dá sa povedať, rozhoduje. Ale máme ešte, dá sa povedať, 2 týždne na to, aby sme to doladili a toto sústredenie naozaj splnilo to, čo sme chceli a tie 2 týždne, ktoré ešte nám zostávajú do začiatku alebo do štartu jarnej časti, tak využijeme na to, aby sme aj tie nedostatky, ktoré tu sa nám ukázali, a aby sme to odstranili a samozrejme zdokonalili. Je dôležité nielen pre nás, ale aj pre slovenské mužstvo, aby vycestovali na sústredenia, kde tá konfrontácia s európskym futbalom je naozaj veľmi dôležitá, pretože keď sa chceme posúvať, tak musíme sa konfrontovať s tou kvalitou, ktorá tu je. Stretli sme sa či už s Pogonom Štetím, ktorý hrá o špicu ako 3. alebo 4. miesto Polskej ligy, takže tá kvalita tam určite je, takisto Slavia Sofia. To sú všetko, čo mužstva sme hrali, tak boli dominantné vo svojich ligách, takisto Steaua Bucureș, s ktorou sme sa už teda stretli, ale aj NK Maribor, posledný zápas, ktorý hral v minulom ročníku v skupinovej fáze Ligy majstrov. Takže tá kvalita je tam veľká. Samotní hráči vidia, takisto aj ja ako trenér, že kde sa ešte môžeme posúvať. Takže tá konfrontácia pre nás je naozaj veľmi dôležitá a toto všetko posúva nás všetkých ešte ďalej. Ako ste teda spokojní s prístupom hráčov? Ako pristúpili k tomuto sústredení? Preto sme sem brali aj väčší počet hráčov, aby sme ich videli, aby dostali aj samotní hráči šancu, aby presvedčili o svojich kvalitách. V tomto smere
sa z toho zhostili, dá sa povedať, naozaj všetci a bojovali o to miesto a aj posledný zápas nám ukázal, že keď sme prestriedali v našom tíme niektoré pozície, tak tí hráči, ktorí tam naskočili, tak sa z toho zhostili naozaj veľmi dobre. Takže konkurencia v našom mužstve je, čo ja vítam, pretože posúva to aj samotných hráčov do väčšej kvality. Takže s prístupom absolútne nebol žiadny problém a sú za tým aj tie podmienky, ktoré tu videli, preto tieto podmienky, ktoré máme tu doma, nenájdeme. Takže z tohto pohľadu aj chalani videli, že sa im vyšla im v ústretí, čo sa týka hotela, samozrejme stravy, čo už som opakoval, prípadne aj tu tréningových plôch, ale aj samotné hracie plochy, na ktorých sme hrali, tak boli vynikajúco pripravené a mohli sme hrať naozaj futbal kombinačný na ten, ktorý budeme chcieť predvádzať aj v jarnej časti ligy. Takže odchádzame spokojní, čo sa týka podmienok. Samozrejme výsledkovo to mohlo byť možno aj lepšie, ale v tejto fáze prípravy moc na výsledky ani, nechcem povedať, že nehľadím, ale nie sú až tak potrebné. Skôr ma teraz zaujímala v tomto období, alebo v tejto časti prípravy, hlavne predvedená hra a taktické pokyny hráčov, ktoré by mali teda plniť na tom ihrisku. A v tomto smere môžem vysloviť spokojnosť. Ale až samotná jarná časť ukáže, jak sme pripravení. Ale odhodlanie v nás je, chlapci sa samozrejme tešia. Pokiaľ ja vidím, že budú tak pracovať, ak pracovali týchto 12 dní, čo sme tu boli, tak môžeme sa všetci tešiť na jarnú časť.